Aký si ostrihaný. No, tak ja viem. Za to som ťa ani nenašiel. No počúvaj, ja ukážem ti kadiaľ. Poď. No? Už to je vypnuté. Ja viem, preto to tam svieti to červené. Že to je error. Počúvaj, keď pôjdeš k autom, to vypni to. Tibor. Potom pôjdeme tadiaľ. Do týchto dverí. Ja to mám viac menej pobalené, len na pár drobností. To postupne prenesieme, je tu dosť veľa tašiek, takže... Tak tuto bývaš, Tomi, však. Toto všetko, čo tu vidíš, to je moje. Áno? Teda okrem tohto tu, ale to tam určite. Tuto je aký neporiadok. Toto určite není tvoja izba, ale to je tej spolubývajúcej, však. Ja ti pozriem na tú moju, toto je moja izba. Ukáž? Ako malá, ale zmestím sa. Jaj. To tak akurát sadneš, poležíš. Suseda perie. Čo? Neviem. Aké perie? Skačky? Asi zeleninu. Skačky perie? Skačky perie. Taká pekná kuchynka. Však. Čo som zabudol? Zatvoriť dvere na balkón. Je to. Nemusíš nakamerovať ináč. Vieš o tom? Však ja to mám vypnuté. Ja len kúkam, že... Ale kúkaš sa mojím smerom, chlapče. To nevadí. Ktorý? Keď sa pýtali toho Mečiara, že pán Mečiar, že odkiaľ ste zobrali peniaze na elektrárnu? Pamätáš sa? Tak z úspor, nie? Že? Mal úspory. No mal úspory, mám asi troška väčšie. Pamätáš si to? Mhm. To bolo také video na Jojke. Čo to je? Kukni. Čo to je? Plývala rybička a potom mi došlo, že to je dvojzmysel. Akože plývala, akože plávala a potom druhé, že akože pľula. Vieš, kto to maľoval? Ty. Spolubývajúca. Ja som, keď som to zbadal, tak som ich hovoril, že reku, pekne ti to namalovala tvoja dcéra, keď bola asi malá, čo? Že koľko mala rokov tvoja dcéra, keď to maľovala? To som maľovala ja, že asi pred mesiacom. Pofrkám ťa vodou? Čerstvá je ináč. Vypnúť znamená vypnúť. Že tam nemá nič svietiť. Je tma, veľa toho neuvidíš. Nesvieti.